Tak, a čo tu máme za druh pavúka krásneho? Toto je, dámy a páni, Chilobrachis fimbriatus. Neviem, či som to správne povedal. Mal by to byť teda samec, mladý. Ešte zahňam samicu. A tak, tak to mi krásne hrozí. Iba som otvoril viko a začal ma krásne vítať. Krásny, koľko tých zlek to bude, netuším. Len som vám chcel ukázať, lebo taký jeden z tých novších, čo mám. Začína si tu robiť pavučiny, pochádza teda z Indie, z Ázie krásnej, takže ďalšia jedovatá potvora u mňa doma. Idem si objednávať statív, takže budú kvalitnejšie videá, takže nebudú videá takto roztrastené, ale budú krásne plynulé a budú takto asi takto z takéhoto vysokého záberu. A postupom času kúpim hlavne novú kameru, lebo táto už nič. Ešte by som vám z hora ukázal, ale on je krásne tak vzadu daný. Nevadí. Čo skoro si vydáme video a budú tam natočené všetky pavúky, len ešte ho strihám, takže later. Nemám moc času, no. Škola a jedno s druhým, takže pohoda, ale už mi žral krásne, mám ho asi 2 dní. Takže aj toto je jeden z tých novších pavúkov, čo aktuálne mám. Môžete mi napísať jeho názor do komentárov. Ešte aby sme si takto krásne z hora ukázali. Krásny, má také slabo hnedé až do biela hlavohrúď. A telo má také pásikavé, také hnedé a nohy má také, no taký. Krásny chylobrachis, no. Zatiaľ v takomto, zatiaľ mu to vyhovuje, zatiaľ. On nepotrebuje ešte nejaké veľké extra. Je to niečo medzi zemným a niekde píšu, že hĺby si norí, potom, že robí si takéto pavučinové hniezda a potom, že leze aj po stromoch, takže neviem, čo je na tom pravdy, ale skúsim vypnúť blesk, že ako to bude. No, treba novú kameru, lebo táto už je nič. Hádam sa vám nový prírastok páči a tešte sa na ďalšie videjko, ktoré bude čoskoro. Zase mi tu začal hroziť. No, je to taký vstekluň. No, stále sa stavia iba na zadné. No, nevadí. Tak ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Pre ďalšie videjko dajme 5 lajkov a ja vám ho natočím. Tak. Máte sa, dajte nejaký krásny komentár, like, odber, koment, všetko možné. A pokiaľ niekoho zaujímajú pavúky, tak môžete ma odporúčiť iným chovateľom, alebo niečo také, neviem. Neviem, čo som práve povedal za nezrozumiteľnú vetu, ale nevadí. Pohoda. Čaute všetci.